Jar je tu. Podľa všetkého to vyzerá tak, že sa bude sadiť neskôršie ako minulý rok. A treba sa pripraviť. Toto je vlastne to v dnešnej dobe už ani nemoc najlacnejšie, ale asi to najzákladnejšie hnojenie, ktoré potrebujeme dať. Na novú sezónu. Sezóna v užitkovej záhrade v podstate začína skleníkom. Ten nám umožňuje začať o niečo skôr. Premiérová Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.